priatelia, vítajte pri sledovaní relácie Glam and Beauty a ja tu mám dneska naozaj perfektnú špeciálnu hostku, pani doktorku Reginu Pavliniovú. Pani doktorka, vítajte. Dobrý deň, vítajte a teším sa, že som s vami. Je to odborníčka na dermatológiu, na estetickú medicínu a na všetky smery v tejto oblasti, takže sa naozaj veľmi teším. Čo sa dneska nové dozvieme a ako nám odpovie na otázky, ktoré ste mi poslali aj vy, kočky, ale ktoré mám aj ja dlhú dobu v hlave. Pani doktorka, úplne by sme mohli začať takzvané od podlahy, od základu, čiže na vlastne vašej vysokej škole ste si vybrali špecializáciu dermatológia. Áno, dermatovenerológia celé, okay. Je to strašne dlhý názov, nikto to nevie nikdy zopakovať. Ale vlastne áno, dermatovenerológia bol môj sen, aj keď ja som vlastne pôvodne začínala na internom, pretože kožné bol odbor, ktorý bol veľmi ťažko sa tam bolo dostať, ale po 3 rokoch sa mi to podarilo, lebo to internet bola výborná škola, ale teda akože pre ženu s malými deťmi to bolo akože... Už ste na vysokej škole, mali detičky? Áno, ja som mala syna už na vysokej škole 4. ročníku. Wow, tak klobúk dole. Že som s ním študovala. Ale akože super, ja si myslím, že to bolo pre mňa obrovské plus, pretože teraz by som asi mala len jedno dieťa, keby som jeho nemala za školu. Lebo tá práca lekára je, lekárky, ženy je neskutočné poslanie zvládať všetky tie veci. Čiže bolo to pre vás jasné smerovanie od začiatku, alebo ste mali ešte také možnosti v hlave, že možno tá zubarčina, možno niečo také ženskejšie? Viac menej to bolo od začiatku. Pretože moja mama je tiež dermatologička, už na dôchodku, ale dlho sme spolu aj robili, takže akože ja od malička, čo si pamätám, všetci hovorili, že som chcela byť lekárka. A som liečila ešte na základnej škole svojich spolužiakov. Ale to je úžasné, takéto prepojenie, že vlastne taká jasná cesta a je to podľa mňa aj pre vašu maminu veľmi milé, že keď dieťa následuje podľa mňa to poslanie toho rodiča, tak to je tak prirodzene, že nemusí ho do toho nútiť, lebo veľa rodičov poznáme, že musíš to ísť študovať a musíš byť to, čo ja chcem, aby si bol. Nie je to dobré. Hej, takže vo vašom prípade to bola v podstate ideálna cesta. Áno. Mňa to naplňalo a myslím si, že moja mamina vždy hovorí, že to boli najkrajšie obdobie, povedzme tých 10 rokov posledných, keď sme spolupracovali v jednej ambulancii napríklad, že to sa striedali, tak to bolo pre ňu najkrajšie obdobie. Úžasné. A celkovo starnutie vôbec u človeka je veľká téma, odjakživa sa zaoberali ľudia a ľudstvo tým, ako starnúť pomalšie, ako starnúť možno nejakým spôsobom zdravšie a ako zabrániť starnutiu ako takému, ak je to vôbec možné. Poznáme matuzalemský vzorec, poznáme rôzne egyptské princípy, ako sa balzamovali tie tela, ako sa zachovávala alebo snaha o zachovanie tej ľudskej kvality tých biologických materiálov. Čiže je to obrovská téma. Ako vy vnímate vo všeobecnosti starnutie a môžeme teraz sa fokusovať na tie ženy, pretože si myslím, že sa to týka primárne žien, aj keď vieme, že samozrejme muži tiež chodia určite do vašich ambulancií. Ale je ich o dosť menej. Takže poďme sa trošku tak pobaviť o tom, že čo si vy myslíte o starnutí žien a ako teda môže prebiehať nejaké dôstojné starnutie v živote jednej ženy. No v prvom rade starnutie je v tomto veľmi pre nás veľmi spravodlivé, lebo každá jedna proste starneme svojím tempom. Samozrejme to tempo toho starnutia u každého môže byť trošku odlišné. To je tzv. Ten biologický a fyziologický vek, povedzme, starnutia. A to vplývajú hlavne teda vonkajšie vnútorné veci, ktoré dostaneme v podstate do vienka od našich predkov, rodičov a starých rodičov. A vlastne to veľmi nevieme ovplyvniť. Čo vieme ovplyvniť je hlavne spôsob života. To znamená zdravý životný štýl. A myslím si, že sa nielen o tom hovorí, pretože aby sa hovorilo, ale je na tom veľký kus pravdy. To znamená zdravý životný štýl v zmysle naozaj nefajčiť, dostatočný spánok, pohyb. To sú veci, ktoré primerané stravovanie alebo pravidelné stravovanie, lebo teraz je obdobie, kedy ten kult tela ako taký je akože neskutočný boom a každý sa snaží chudnúť a proste používať všetko možné, všetky možné diety a veci. Práve niekedy to môže mať práve naopak akože zlý efekt na
na organizmus a môže dokonca aj zrýchliť starnutie. Príliš veľa stresu, kortizol. Samozrejme stres a nehovoriac u žien je to obdobie zaťažkávajúce hormónami, hormonálnymi nejakými výkyvmi, ako je teda tehotenstvo, dojčenie a samozrejme menopauza, veľmi také dôležité obdobie v živote ženy. Aké sú bežné prístupy alebo možnosti, ktoré aj vy ponúkate v svete tejto korektívnej dermatológie a estetickej medicíny? Čo by ste to tak ako, jak by ste to segmentovali, že čo sa dá všetko ako keby zvoliť v rámci takej tej chronológie, že mám teraz medzi 30-40 a idem teraz voliť nejaké anti-aging princípy alebo prístupy a ako mám začať, alebo čo je ten najvhodnejší postup. Predpokladám, že facelifting celkový v 30-ke je absurdita, takže podľa vás, aký by mal byť ten postup správny? No, tie pacientky alebo klientky, ktoré ku mne chodia, vedia, že ja som zastanca prirodzenosti. Takže u mňa akože nejaké príliš veľké zmeny v zmysle nafúknutia, vytvorenia niekoho iného, toto ja nerobím. Pretože vo svete teraz je veľkým trendom naozaj istou prirodzenou cestou a ako je vidieť aj veľa herečiek a všetkých možných tých známych tvári, vidíte, že prechádzajú určitými zmenami v zmysle možno niekedy lepšími, že si dávajú veci dávať preč, rozpúšťať a tak ďalej. A pristupujú k tomu už viac menej tak veľmi citlivo, pretože naozaj taký trend, aký bol pred rokmi, že sa napríklad pichala kyselina hyaluronová a stále sa pichala a pravidelne každý rok a stále. Tak proste to po pár rokoch je vidieť na tej tvári, že tá tvár už nie je prirodzená. To máte, keď nafúknete balón proste. Tie zmeny sa tam odohrajú a už sa nedajú zvrátiť. A keď niečo veľmi nafúknete, tak vždy ako keby sa aj roztiahne, rozpína ten priestor. To znamená, že potom je väčšinou problém s tým, že jednoducho už tú elasticitu aj vekom strácate a nevráti sa to do pôvodného stavu. Takže naozaj v tomto by som povedala, že treba byť veľmi opatrný a veľmi zvažovať. A o toho sme tu my, lekári, ktorí vlastne sa snažíme tomu, ja sa vždy snažím každej mojej klientke aj pacientke, často sú to pacientky, ktoré potom prídu ku mne a liečíme spolu nejaké ich, by som povedala, nejaké ich problémy s vlastným telom a tvárou a tak ďalej, akože tie estetické problémy, čo ja si myslím, že veľmi dobré, keď sa to spája a mrzí ma veľmi, že veľa mojich kolegyň prestalo pracovať už ako v rámci medicíny a prešlo len do tej estetickej medicíny, čo je trošku škoda, pretože naozaj je nás už málo, ktorí vlastne sa snažíme liečiť a neviem, dokedy to ešte vydrží, lebo je toho strašne veľa, tých pacientov naozaj pribúda. Takže a ja sa vždy snažím ako keby ušiť každej tej klientke ten nejaký zákrok na mieru a znamená to na mieru v zmysle vekového nejak ako vyzerá v rámci veku, koľko má rokov, ako zdravo žije, ale samozrejme aj v rámci budžetu, koľko môže asi byť. Je to investícia. Je to investícia, vždy sa vieme dohodnúť, vždy si vieme vysvetliť. Ja som teda u mňa to veľakrát funguje tak, že ja si myslím, že aj to vysvetľujem každej klientke, že jednoducho, aj keď staviate dom, tak nikdy ho nepostavíte hneď, že vždy je to určitý postup. A proste takisto to je aj v takom nejakom estetickom ošetrení, že nikdy neurobíme na jeden krát to, ako keď postavíte dom. Musíte robiť najprv základy, potom postavíte prvé poschodie, druhé poschodie a všetko je to postupné. To znamená, treba, aby aj naše klientky pochopili, že je to nejaký proces a že treba to udržiavať, že naozaj jednorázové ošetrenie raz za rok alebo raz za 2 roky proste je nedostačujúce. Jasné. Dobre, čiže ten postup by sme odporúčili, berme teraz pacientku alebo klientku medzi vekom 30 až 40 rokov, ktorá príde, tá pleť je teda v nejakom stave, a sú tam už aj nejaké vrásky, je tam už aj úbytok tkaniva, treba v pere, vidíte tam, že by sa dalo teda viacero vecí vylepšiť alebo zmeniť. Aký by bol teda ten správny postup? Vieme, že sú aj rôzne lasery alebo rôzne také neinvazívne metodiky, čiže čo by ste vy zvolili ako taký 4-krokový trebárs postup? No, vo svete korektívnej dermatológie alebo vôbec
týchto všetkých metód je veľmi trendy teraz kombinácia metód. To znamená, že väčšinou to nie je nikdy jedna vec, ale väčšinou kombinujeme viacero vecí. Takže nejaký taký treatment plán alebo tzv. Ošetrovací plán si môžeme na začiatku zvoliť. Samozrejme ten treatment plán môže trvať rok, môže trvať 2 roky, môže trvať 3 roky. Môžeme si dať určitý milník, kedy budeme sa rozvíjať, ale ten treatment plán väčšinou pozostáva z kombinácie jednotlivých metód. Vždy u mňa začína tá konzultácia tým, že pacientka sa pozerá do zrkadla sama na seba a musím povedať, čo ju trápi. Pretože tak ako ja ju vidím, ona sa vidí ináč. Presne tak. A ja veľmi nerada začínam niečím takým, že ja budem hovoriť niekomu niečo, že musíte mať to a musíte mať tak a musíte si toto dať spraviť a takto spraviť, pretože veľakrát som sa stretla s tým, že moje klientky mali napríklad úplne iný pohľad na vec. To, čo mne sa zdalo, že povedzme na nich bolo viac vidieť, tak im vôbec nevadilo a im vadili veci, ktoré možno mne až tak nevadili. Presne tak, toto je dobré, že hovoríte, lebo ja si myslím, že tie uhly pohľadov sú rôzne a presne, že aj tá komunikácia, ako máme sami so sebou, ako máme smerom navonok, to ako vyzeráme je podľa mňa úplne iná rovina. Čiže ja si myslím, že je dobré počuť názor zvonka a na základe toho urobiť nejaké rozhodnutie. A je to vlastne tzv. Ja to hovorím, že to je konsenzus spolupráca. Že ja počujem prianie tej klientky, čo by ona chcela a ako by si prijala čo vylepšiť a potom sa snažíme spoločne nájsť cestu, ako by sme to dosiahli. Ale zvyčajne teda sa snažím hlavne fokusovať na to, čo ju trápi. Čo sa týka nejakých populárnych zákrokov, určite je vždy nejaké obdobie, keď je nejaký trend materiálov alebo trend nejakých zákrokov. Neviem, či je to na základe takého toho ocoidného efektu, že niekto niečo vidí, u niekoho zistí si, alebo sa o tom niekde napíše a teraz sa strhne nejaký boom toho, že aj ja si chcem toto dať urobiť, lebo sa mi to zdá. Ja si myslím, že aj tie pery vlastne, ja si myslím, že Angelina Jolie nastolila takýto ten celosvetový trend. Je to trend, to je problém. Presne tak. Lebo proste keď príde klientka a ukáže nám fotku Angeliny Jolie a ona má tenké pery, tak sa väčšinou na tý človek pousmie, lebo nie vždy všetko je možné. Kedy si ešte, kým David Copperfield nešiel do dôchodku svojho profesionálneho, možno on to dokázal, ale my to nedokážeme, naozaj zase nerobíme. Niekedy sa niečo nedá urobiť a myslím si, že je to férové, keď to dopredu povieme. Aspoň mňa to tak funguje. Hej, že korektne proste si povedať, že toto sú vaše možnosti. Hej, čiže sme od tej prírody nejako determinovaní a úplne sa zmeniť. Tie šialené trendy, že niekto chce vyzerať ako Barbie alebo ako Ken, muži sa dávajú. V Amerike je to tieto extrémy, u nás si myslím, že nie je to až také zase prečasnuté, ale tiež si myslím, že na tú prírodzenosť, už keď sa prejdete po bratislavských uliciach, tak veľmi ťažko natrafíme na nikoho, kto je veľmi prírodzený. Hneď vidíte z diaľky, že ako kto čo, tak my už to máme akože keď s tým pracujeme, tak už to máte v oku a vidíte. Niekedy je to veľmi pekné, vkusné, tak vtedy si poviem, že fajn, ale veľakrát je to bohužiaľ. Presne tak, že aj tú hranicu odhadnúť je veľmi ťažké podľa mňa, lebo aj tie materiály pracujú, si myslím, že aj tá pokožka pracuje neustále a že ako sa to celé zladí, že to môže niekedy aj nechcene výjsť do niečoho negatívneho alebo cezhraničného. Takže ako by ste povedali tú štatistiku, že čo je momentálne najžiadanejší zákrok vo vašej ambulancii, že štatisticky, že keď dojdu baby, či je to botox, či je to kyselina hyaluronová ako výplň, alebo je to zväčšenie pier rôznymi materiálmi. Myslím si, že to je hlavne u žien, hlavne s pribúdajúcim vekom u žien je to takéto padanie tváre, to znamená taký ten pokles a také tie vačky v oblasti nosovostných rých a vlastne v oblasti krku, prípadne podbradku. To myslím, že trápi väčšinu žien v takom už zrelom veku. Myslím si, že tie mladé ženy, povedzme od 18 rokov, si myslím, že veľakrát im hovorím, že teda fakt nepotrebujú nič, maximálne možno nejakú fakt, že hydratáciu, mezoterapiu alebo nejaké metódy prístrojové, ktoré sú veľmi také jemné k pokožke a neurobia nejaký zásadnú zmenu, pretože to naozaj nepotrebujú. Takže, ale už s tým pribúdajúcim vekom je to hlavne toto, takže a samozrejme vo svete číslo 1 je stále botoxín aplikácia, čo sa týka hornej časti tváre. To znamená okolia očí, čela a medzi očí. Čiže to je také, že tam by sa to mohlo aj možno do zdravotnej karty predpísať. Neviem, ako
vedia naše posluchačky a divačky, ale vlastne botulotoxín sa používa už dlho v medicíne. Používa sa na rôzne ochorenia typu problémy so zrakom, škúlenie alebo ťažké neurologické poruchy, kde sa používajú veľmi vysoké dávky. Oproti tým našim dávkam, ktoré dávame pri vrástkach, je to úplne že minimum. Ale napríklad veľmi, veľmi populárna je liečba alebo teda ovplyvnenie napríklad bolesti hlavy. Práve pomocou botulotoxínu. A naozaj to tak aj je, väčšinou to naozaj pomôže. Takže je to tiež jedna z možností. Takže veľmi veľa vecí teraz sa dá aj terapeuticky a je to teda ako liečivo. Naozaj to liečivo už roky. Ako by podľa vás mali ženy, ale aj muži pristupovať nejakým vnútorným dialogom alebo monologom ku starnutiu ako takému? Vieme, že teraz je aj taký ten antitrend alebo opačný trend, že nebojovať s tým starnutím alebo proti nemu. Napríklad Pamela Anderson teraz vlastne vystupuje absolútne bez make-upu, už asi pol roka dala vlastne taký ako keby smer, že vyzerá veľmi prirodzene, myslím si, že nič ani nemá aplikované, že naozaj veľmi viditeľné vrásky, veľmi viditeľná taká degenerácia tých tkaní na tvári a nebojí sa s tým ísť na červený koberec, proste veľmi prirodzene. Takisto Paulína Požisková sa veľmi týmto prezentuje, že chce proste nejakým spôsobom v spoločnosti otvoriť tie dvere prirodzenému starnutiu a nechať jednoducho veci tak, ako sú. To znamená šedivé vlasy, to znamená prirodzene zvráskavená tvár, ale stále proste dominuje to vnútro, tá ženská duša, tá energia, ktorú ten človek má, pretože všetci sme ľudia, či sme muži alebo ženy, je to proste o tom ľudskom, čo je v nás. Takže aký je názor váš osobný na tento proces, ktorý sa odohráva pre ženu, ktorá sa vlastne musí dennodenne pozerať na tie zmeny, s ktorými má niečo robiť, môže niečo urobiť, alebo to má nechať tak a má sa sústrediť na úplne iné hodnoty v živote? Ako sa na to pozeráte tak vnútorne? Ja sa na to pozerám z môjho osobného hľadiska tak, že ako sa tá žena cíti, tak treba k nej pristupovať. To znamená, pokiaľ ona je so svojím zovňažkom spokojná, tak určite by som jej nevnúcovala niečo, čo prirodzene nechce. Veľakrát to tak je. U mňa nie, ale teda viem, že veľakrát to tak funguje, že sa nanútia. Mám spätnú odozvu od niektorých mojich klientiek, ktoré prídu a povedia, viete, ja som niekde bola a teraz oni mi povedali, že potrebujem toto a toto a teraz pozrite sa a buď prídu, že to chcú úplne preč rozpustiť alebo niečo. Potom ma to aj mrzí, pretože za to zaplatia niekde. Presne tak. A väčšinou ich smerujem, že choďte teda tam, kde ste boli, aby teda aj bola spätná odozva pre toho lekára. Presne, že urobil niečo, čo tá žena nechcela. Teda lekár, lebo to by som chcela apelovať, že teda nelekári na to stať pozor, to bude možno ďalšia otázka. Ale vždy sa snažím poslať, ale bohužiaľ to veľakrát dopadne tak, že oni mi povedia, že ja už tam v živote nepôjdem, že ja už tam nechcem ísť, proste robíte niečo vy, urobte, odstránte, dajte to preč. A to je presne to, čo im vždy hovorím, že veľakrát nevedia doceniť, aká zmena to môže byť v tej výzáži, ak niečo takto necitlivo si dajú aplikovať. Napríklad aj tie pery dokážu ženu veľmi zmeniť, keď na to není pripravená. Je to postupný proces a zrazu sa aj tie pery nafúknú o 3 čísla väčšie a s väčším množstvom, tak veľakrát to vadí partnerovi, veľakrát to vadí rodine. Už som mala také, že sa už išli rozchádzať, rozvádzať a podobne, museli sme rozpúšťať a robiť z toho niečo jemnejšie a miernejšie. Takže myslím si, že dobrý prístup je to, že postupne. Keď tak postupne, nie veľké množstva, ak si aj niečo dávame, vždy to kombinovať aj s nejakými procedúrami, ktoré sú naozaj nie také viditeľné, ako sú rôzne prístrojové ošetrenia, lasery, ulterapii, alebo máme radiofrekvenciu a rôzne takéto prístrojové ošetrenia. Takže to sú ošetrenia, ktoré naozaj prirodzene dokážu stimulovať kolagén a pritom nemáte nejaké veľké objemy. A veľakrát sú klientky, ktoré prídu napríklad a majú problém s tým, že tá tvár je zavalitá, nemajú štíhlu. Väčšinou sú to extrémne, veľmi štíhle ženy majú s tým problém a zase aj veľmi také akože ženy, ktoré majú povedzme problém s nadváhou, majú viacej tuku na tej tvári a napríklad tam nemôžete aplikovať nejaké objemové veci, pretože ona by len pribrala. Opticky si každý bude myslieť, že pribrala zase a zase viac jedla. Takže to je vždy poviem, že tam proste sú určité veci a na toto sú tie prístroje výborné, že naozaj nepriberiete a zároveň tá stimulácia kolagénu je výborná. Takže nie u každého sa dá robiť vždy to, že ja neviem, vidíte niekde na
na sociálnej sieti nejakú krásnu modelku po nejakom zákroku a chcete to zopakovať a nie každému sa to hodí. Takže na to asi. Ja myslím, že aj v dnešnej dobe tie estetické kliniky si vyberajú naozaj také príklady, ktoré sú do očí bijúce, že chcú naozaj ten marketing urobiť veľmi atraktívne a tá žena si myslí, že jednoducho dosiahne ten výsledný efekt tej cudzej ženy, pričom to ale absolútne nemusí byť pravda a nemusí sa to vôbec podariť, takže... No, to je to, čo s fotkou naozaj, a bohužiaľ teraz už existujú aj všaké programy, že dokážete tú pacientku ako keby nasimulovať, že ako by asi vyzerala a podobne, ale to veľká strašne zavádza. Presne. To je akože... A nehovoriac o úpravách cez telefóny a tak ďalej. Samozrejme. Tak to už ako... Aké absurdné požiadavky ste zažili vo svojej praxi, že niekto prišiel a naozaj ste nechápali, kde to vzýšlo táto myšlienka v hlave, že také niečo chce urobiť, alebo žena, ako ste spomínali, že ona na sebe vidí niečo, že by chcela, ale pričom tam dominuje úplne iný problém, ktorý vystupuje. Že čo také najabsurdnejšie sa vám stalo, také zaujímavé? Akože nemala som nejaké úplne že šialené veci, ktoré by po mne chceli. Ako absurdity sa stretávam s nimi občas aj v normálnej ambulancii dermatologickej, nie len teda v estetickej, že chcú po mne niečo odstraňovať, ktoré povedzme naozaj, že budú plastici odstraňovať tých v nemocnici a podobne, na počkanie najlepšie. Ale pamätám si niekoľko takých vecí, jedna bola práve na tej pery, lebo viem, že tie pery teraz tak veľmi idú do popredia a vlastne napriek mojej také rade, že si myslím, že toto je taký akože pre mňa maximum na tú danú pacientku, klientku, osobu, ženu, že si myslím, že to už je na ňu akože akurát a myslím si, že keď už bude toho viac, tak už bude vyzerať veľmi vulgárne. Áno. Napriek tomu ona vlastne nepočula moje rady a išla niekde inde. Samozrejme, zase je to otázka, aký je to lekár. Niektorí lekári proste dajú a jednoducho nepozerajú na to, či je, alebo nie je toho veľa. Takže išla niekde inde, potom samozrejme prišla ku mne späť, vyplakávala a bola nešťastná z toho, že nikde ju nechcú zobrať do práce, že vyzerá tak, ako vyzerá a podobne. A to bolo presne ten následok toho, čo som teda tak. Takže to preniká vlastne aj do tých spoločenských vrstiev, pretože vieme, že to, ako človek vyzerá, či chceme, či nechceme, vždy to bude posudzovať nejakým spôsobom to okolie naše, či je to v práci, alebo sú samozrejme povolania, ktoré si vyžadujú tú výzaž nejakú, keď je moderátorka v televízii, samozrejme, že musí prihľadať na to, čo si dá urobiť a aby samozrejme nedostala nejakú vlnu kritiky, ale zase nemôže ani prirodzene starnúť, pretože aj to by ju vytkli, čiže tam naozaj... Hej, to znamená, treba to nejak prirodzene, ako keby ušiť danej klientke na mieru. A myslím si, že väčšinou sa to tak deje, že sa snažíme vždy nejakým postupom a vlastne naozaj takým niekoľkomesačným, by som povedala aj ročným ošetrovaním dosiahnuť nejaký výsledok želateľný, ktorý nie je po jednom ošetrení samozrejme. Tento trend samozrejme úprav a rôznych zmien preniká medzi stále mladšie a mladšie klientky. To si myslím, že je dosť také absurdné, že vlastne 16-ročné dievčatá už majú sporiace účty na to, aby si mohli hneď ako budú. Je to aj určite aj celosvetový trend, že čo by ste povedali mladým dievčatám, treba do tých 27 rokov si myslím, že tam absolútne nie je čo riešiť v tomto smere, čo majú oni mať v hlave, alebo ako majú uvažovať pred tým, ako si čokoľvek dajú aplikovať do svojej tváre a do svojho tela, pretože je to vlastne segment tváre a tela, kde môžu tie mladé kočky robiť tie zmeny. Čiže čo je pre vás také ako keby no-go a čo si myslíte, že im pomôže sa lepšie rozhodnúť? Myslím si, že tam je veľmi dôležité vyhľadať správneho lekára, ktorý poradí. A trošku možno, že pomôže aj to, že v podstate si viete pozrieť nejaké predápové fotografie, prípadne čo v tej danej klinike, aké sú tie zmeny a premeny, výsledky. Samozrejme potom na sociálnych sieťach rôzne odozvy, ako sú spokojné klienti, ako boli ošetrení. A myslím si, že naozaj to netreba uponáhľať, pretože keď si vezmeme, že ten proces starnutia je nezvratný, v podstate každú z nás to čaká, je tam možno rozdiel pár rokov,
výhody, u niekoho viac, u niekoho menej, čo môže urýchliť napríklad aj také, že keď niekto chodí stále na slnko, nepočúva dobré rady, že sa má chrániť pred tým slnkom, náťa a tak ďalej. To sú niečo, že napríklad veľmi pomáha to starnutiu pleti a také tej elastóze po kožku, takému tomu tej strate elasticity kože. To znamená, tam už naozaj ani chirurgia, dokonca to sú prípady, kedy vám už ani chirurg, plastický chirurg nedokáže pomôcť a nedokáže urobiť lifting, lebo jednoducho taká poškodená koža sa už nedá natiahnuť. No, čiže toto je dobré také varovanie. Veľakrát napríklad určité zákroky sa nedajú robiť často, respektíve tak ako aj plastická chirurgia, určité zákroky, napríklad neviem, operácie viečok, ktorá je veľmi, veľmi taká častá, tak tiež neviem, či je známe, že napríklad dvakrát za život, že viac ako dvakrát za život sa ani veľmi nedá robiť. To znamená, že to sú zákroky, ktoré si veľmi človek musí premyslieť, keď do toho ide. Určite mladým ženám by som to nedoporučovala. Existuje množstvo ošetrení, ako som hovorila, aj prístrojových, aj ošetrenia pomocou kyseliny hyaluronovej, ale nie len objemovej, ale len povedzme na získanie ako keby takej tej hydratácie a liftingu tváre, prirodzeného liftingu tváre, len trošku zvýrazní vlastné črty tváre. Takže naozaj u týchto mladých ročníkov by som doporučila naozaj začínať veľmi, veľmi opatrne. Máme tam chemické peelingy, sú tam veci, ktoré sa dajú používať naozaj aj u mladých, aj u pubertálnych detí, kde vlastne naozaj je to bezpečné, dokonca to pomôže na povedzme problematické typy pleti, akné, začínajúce, prípadne nejaké jazvičky, začínajúce a podobne. A potom s prichádzajúcim vekom a samozrejme s hormonálnymi zmenami by malo tak postupne dochádzať k nejakému takému postupnému vytvoreniu nejakého plánu. A samozrejme ten botulotoxín takisto nie je škodlivý. Viem, že veľakrát mi prídu aj, ja mám veľakrát také klientky, že prídu ku mne a povedia mi, že ja botulotoxín nechcem, lebo to je jed, najčastejšie. Ale keď im to citlivo viete vysvetliť a veľakrát im poviem, že to naozaj nie je treba, lebo veľakrát sú také mýty, že keď raz začnete s tým botulotoxínom, musíte do konca života s tým pokračovať. A teraz, že sa to vstrebáva a že teda je to jed a že čo všetko zlé to robí. Ale naozaj je pravda, že sú to mini dávky, ktoré sa dávajú len do svalu a nie je to nič strašné. A veľmi to pomôže v určitých partiách tváre, hlavne v tej hornej časti tváre, tej nežiaducej mimike, ako to mračenie, zvraštenie, prípadne vrásky okolo očí. Veľmi pomôže práve zjemniť tú mimiku kvôli tomu, že ten sval trošku oslabíme. A môžeme to kľudne urobiť len párkrát. Nemusí to byť, že do konca života, pretože ten sval prirodzene oslabí a potom sa už tak nesťahuje, tie vrásky sú samozrejme jemnejšie. Ale akékoľvek iné ošetrenie, keď sme tam robili, tak vlastne pri takomto pri takéto mimickej záťaži, tak v podstate vyjde na vnívoč, alebo vyjde proste na zmar. Áno, vyjde na zmar, lebo nebude ten efekt taký. Čiže je to v podstate aj taká prevencia? Ten botulotoxín voči vrázkam, že sa neprehlbujú? Áno, určite je to aj prevencia, ale zase netreba to preháňať. To znamená, že ideálne naozaj nie častejšie ako raz za tie 4 mesiace, 6 mesiacov. Už máme aj také, čo chodia raz za 6 mesiacov, väčšinou čím dlhšie sa to dá, tak tým dlhšie to vydrží. Ale sú aj také, čo aj 9 mesiacov, povedzme pred letom, čo je rozumné, lebo budete sa viacej do toho slnka všelijako tvárime. Takže vždy je to otázka toho, že ako sa tá daná pacientka cíti a že čo by chcela na sebe vylepšiť. Poznám to. Dennodenne s tým prichádzať do kontaktu, takže a priori sa možno úplne nesnažím im povedať, že keď niečo nechcú, že je to zlé a musia mať teraz toto, ale možno sa snažím to ináč postaviť, veľakrát ich presvedčím a vždy im poviem, vyskúšajte si to iba raz, uvidíte, možno, že vôbec sa vám to nebude páčiť a stalo sa aj také, že príde klientka a povie mi, viete čo, pani doktorka, ale a mne sa to nepáči, ja som taká divná v tom, že sa neviem hýbať. A sú aj také. A ja to úplne rešpektujem, lebo zase každý sme nejaký a nemusí byť každý. A ja nemám rada masky teda. Jasné. To znamená, myslím si, že aj napríklad herečky by mali mať prirodzenú mimiku. Tak. A keď ju nemajú, tak je to na škodu. Veľkú škodu. A myslím si, že to vidno, že je to veľmi vidieť, keď tá mimika tam nie je, lebo tá herečka s tým pracuje. Takže to je akože... Herec bez mimiky to príde. Je to divné, určite divné pre toho diváka.
A pani doktorka, vy sa neustále vzdelávate, stále si doplňate vlastne nové informácie, čo je v tejto oblasti, myslím si, že nevyhnutné. Máte tu plejadu certifikátov aj vo vašej ambulancii vlastne. Môžu všetci vidieť, ako ste bohatá informáciami a tým vzdelaním a neustálým sa teda vzdelávaním. Aké sú podľa vás tie tendencie, podľa tých posledných kongresov, ktoré ste absolvovali? Chystá sa podľa vás nejaká zásadná inovácia alebo taký nejaký úplne proste nejaký anti-aging stroj alebo preparát alebo niečo, čo zásadne zmení nejakú proste metodiku v tejto vašej praxi, alebo to bude len vylepšovanie materiálov, alebo čo si myslíte, kam sa uberá tá budúcnosť tejto oblasti? Myslím si, že žiadne prevratné novinky sa nechystajú momentálne a ako som hovorila aj na začiatku, väčšinou sa stretávame teraz s kombináciami, vhodné kombinácie, ktoré posilňujú nejaký efekt výsledný toho zákroku. To znamená, keď niekedy bolo len prístrojové ošetrenie, tak teraz sa k prístrojovému ošetreniu v tom čase vie už pridať aj nejaké injekčné ošetrenie, takže v podstate také, my to voláme v našej akože odbornej, že multi-layering approach, že vlastne viacvrstvové ošetrenie, že ošetrujeme hlbšie vrstvy, stredné vrstvy a aj tú povrchovú vrstvu, kde napríklad úplne jednoduchý peeling dokáže urobiť zmenu, zmierniť fliačky, zmierniť nejaké problémy s pleťou, nejaké drobné nerovnosti a naozaj omladiť tú pokožku a niekedy aj človek veľmi veľa investuje do toho estetického procesu a napríklad ten povrch stále nie je dostatočne vylepšený, takže naozaj aj ten povrch tváre treba riešiť a treba liečiť, napríklad aj keď sú tam nejaké samozrejme dermatologické problémy, veľmi často sa stretávame, problematická pleť, akné, aj už je v období menopauzy alebo po 30-ke, úplne kľudne teraz tie hormonálne zmeny a tá strava, ktorú máme, ktorá je bohužiaľ nie veľmi kvalitná a veľakrát naplnená rôznymi substanciami, ktoré proste my procesujeme alebo naše telo ich vníma ako cudzorodý materiál, antibiotická, môžu to byť antibiotika v mese a neviem v čom. Takže naozaj je množstvo látok, ktoré príjmame a naozaj potom následne ten efekt môže byť. Pamätám si, že niekedy sa začínalo vlastne s tými výplňami aj do pier alebo do tváre na báze alebo teda s obsahom primárne kyseliny hyaluronovej, ale dnes už, keď si pozeráme vlastne ponuku nejakej kliniky, tak je tam na výber možno 10-12 rôznych názvov. Ako sa máme ako bežné ženy orientovať v jednotlivých materiáloch a čo je vlastne rozdiel medzi tými jednotlivými materiálmi alebo názvami tých konkrétnych injekcií, ktoré si môžeme vlastne vybrať alebo ktoré nám vyberiete vy ako pani doktorka? No, tak vieme sa v tom nejako si to vieme zadeliť. Že v podstate máme takú skupinu kyseliny hyaluronové. Kyselina hyaluronová je látka, ktorá sa v tele nachádza, v koži, pod koži nachádza, je to prirodzená naša látka, súčasť a dokážeme ju dodávať práve v syntetickej forme, takže je vyrobená v syntetickej forme, rôznych druhov prípravkov, tu nebudeme o tom hovoriť, lebo ich asi fakt neviem, či nie 500 druhov na svete, strašne veľa firiem, strašne veľa značiek a všetkého možného, až po veľmi nekvalitné, až po výborné kvalitné, takže vždy treba sa pýtať aj na tú kvalitu tých prípravkov. Takže kyselina hyaluronová v prvom rade má hydratačný efekt. A výplňový efekt. Pokiaľ je zosieťovaná, čo znamená, že ona je ako keby pospojená takými mostíkmi, tak dokáže zostať v tom mieste, kde ju aplikujeme, tak ona tam zostane a vytvára ako keby náhradu tuku alebo náhradu nejakého tkaniva, ktorá tam chýba. Potom je nezosieťovaná, ktorá nemá tie mostíky a je taká voľná a dá sa pekne strebe a urobí vlastne tú hydratačnú úlohu, takže nám vypne tú pleť, hydratuje, menej je suchá, menej ju treba krémovať a tak. No a teraz vlastne máme ďalšiu skupinu a to je vlastne napríklad vápnikové substancie, tzv. kalcium hydroxyapatít. Veľmi teraz v popredí a aj veľmi často ho používame. A to je zase vlastne stimulačná výplň. To znamená, že tá na rozdiel od kyseliny hyaluronovej, ktorá dokáže robiť ako výplňový materiál, že dokáže
nahradiť nejaké tkanivo, urobiť nejakú novú oblasť, objem, tak práve napríklad tento vápnik je skôr liftingový, alebo by som povedala taký prirodzene stimulačný prostriedok, pretože ten vápnik je vlastne distribuovaný do podkožia, on sa vlastne aplikuje podobne ako kyselina hyaluronová, čiže to cez ihlu alebo cez kanilu, aplikujeme to do podkožia, ale sú to vlastne také drobné, ja by som to popísala ako niečo ako drobné perličky, mikroskopické perličky, vyzerajú presne ako malé drobné perličky, ak máte gorálky pelové. A tie perličky sa rozptýlia do podkožia a v podstate stimulujú tým, že oni sú tam a oni vlastne im trvá dlhšie, kým sa rozpustia ako kyselina hyaluronová, ktorá je vlastne voda a vlastne rozpúšťa sa a hydratuje a stráca sa, tak vlastne tieto mikroperličky dokážu naozaj niekedy až 12 až 18 mesiacov stimulovať podkožne tvorbu kolágenu, pôsobia trošičku, ak by som povedala tak akože iritačne, lebo v podstate tam stále sú. Takže toto je rozdiel medzi touto skupinou a ďalšou skupinou, že naozaj, keď si dáte napríklad urobiť výplň z vápniku alebo teda z kalcium hydroxyapatitu, tak táto výplň nie je hneď vidno, ale môže byť vidno, keď sa kombinuje s kyselinou hyaluronovou, môže sa a nemusí, ale pokiaľ sa aplikuje len samostatne, tak väčšinou ten efekt nastúpi po pár mesiacov, napríklad po 2 potom. Zase pri kyseline hyaluronovej nastúpi efekt hneď, vidíte to hneď a postupne odoznieva väčšinou po tých 3, 6, 9, 12 mesiacov podľa toho, aká kyselina, ako som hovorila, sa zvolí. No to sú nepochybne zaujímavé informácie. Ja si myslím, že tak ako každý špecialista sa vyzná v tej svojej oblasti, že máte naozaj proste na tie informácie v sebe veľmi bohato saturované a žena, ktorá sa orientuje v tejto problematike naozaj len povrchovo, nemôže dobre odhadnúť, ja si myslím, že čo vlastne by chcela, alebo čo je pre ňu najvhodnejšie. Preto je dobre sa určite vždy poradiť o týchto zákrokoch a s takým odborníkom, ako je pani doktorka, určite odporúčam sa poradiť. Samozrejme, aj ja mám osobne aj negatívne skúsenosti s inými lekármi, ktorí mi radili rôzne iné veci, čiže aj tak v končnom dôsledku si tá žena musí v tej hlave vlastne ten úsudok urobiť sama, pretože to rozhodnutie bude jej osobná zodpovednosť a nikto iný za to nebude zodpovedať, za čo sa rozhodne. Ešte by som sa chcela spýtať, už sme trošku aj načali tú tému, alebo vy ste načali tú tému, že dnes sa otvárajú už naozaj ambulancie, nazvime to, že nekompetentnými odborníkmi alebo odborníčkami, ktoré si vyštudujú víkendový kurz. To mám s tým aj ja problém vo svojej odbornosti, že niekto do 30 rokov má skúsenosti a študoval, a je študovaný a neustále študuje, je to obrovský balík tej odbornosti a niekto sa vychytí robiť také niečo, vyslovene, že z pondelka do víkendu doštuduje a napriek tomu prezentuje svoju prácu ako vysoko profesionálnu hodnovernú. Čo by ste vy na túto tému povedali? Samozrejme, nechceme nikoho odsudzovať ani posudzovať, proste sme na svete, je to na trhu k dispozícii, každý sa slobodne môže rozhodnúť, prečo chce. Ale len taký váš vlastne názor na toto, lebo viem určite, že je to určite aj pre mňa osobne zdvihnutý prst, keď vidím tie tituly tam proste chýbajú a je tam len to kvázi odporúčanie na nejaký ten kurz, ktorý tá žena alebo muž absolvovali. No musím povedať, že ja už vlastne dermatológii robím asi 25 rokov a tých kurzov mám neskutočne za sebou veľa a školíme sa stále a čím viacej sa školíme, tak mám pocit, že tým viacej máme, sme k tomu, ja by som povedala, že naozaj my sa s kolegyňami, keď sa stretneme, takže si vždy hovoríme, že robíme to už dlho, ale čím dlhšie to robíte, tak tým väčší rešpekt máte voči tej práci. Pretože stále viac a viac negatívnych vecí vidíme na tých kongresoch, vidíme v rôznych na tých školeniach, čo sa stalo vo svete, ako sa čo sa prihodilo. A jednoducho stále si hovoríme, nie je nám to jasné, že ako je možné, že myslím si, že na Slovensku sa už chystá zákon, ktorý toto bude obmedzovať, pretože si myslím, že injikovateľné veci a všetko, čo sa dokáže píchať pod kožu a aplikovať pod kožu, proste nesmie robiť nelekár. A bude to postihovateľné a je známe veľa kauz, ktoré sa stali v zahraničí nedávno a s veľmi zlým koncom.
Nehovoriac o tom, že jednoducho nechápem tomu, ako niekto si to vôbec môže takto dovoliť. Druhá vec je, že mu niekto tie produkty dokáže predať. Presne tak. Že to je akože taká, by som povedala, mašinéria. Teraz sa už na internete dá všetko kúpiť a zadovážiť, takže je to naozaj vec, že ja som mala tiež jednu klientku, ktorá napríklad sama si aplikovala doma, to proste, to sú také veci, to vás niekedy sa zastavím rozum, že proste, že čo. A vtedy je najlepšie dať preč od toho ruky, lebo keď sa niečo stane, aj keď sa stane niečo napríklad v prípade toho, že keď niekto veľa chodí a veľa si toho dáva, tak väčšinou to vždy zlízne ten posledný lekár, alebo posledný človek. A ten lekár je potom nešťastný z toho, pretože vy neviete, čo mal, kde mal, jak mal. On už 10 rokov chodí, 10 rokov niekde chodila. Nevie kde, nevie čo mala, nemá žiadne záznamy. To je proste normálne, že pre nejakého detektíva Orieška, ako kedysi, že nemôžete ani vypatrať, lebo to sa nedá vypatrať. Samozrejme, takže je to veľmi, veľmi ťažké. A ja si myslím, že to bude stále ťažšie, pretože tých materiálov a rôznych typov materiálov strašne pribúda. Už máme napríklad rôzne polymliečné kyseliny, máme rôzne iné prípravky, ktoré už síce teraz vyzerajú vynikajúco, ale my nevieme, čo to spraví od 10 rokov. Tie štúdie tam nie sú dostatočné. Tak ako boli prípravky pred x rokmi, napríklad v mojej praxi si pamätám, sme mali prípravky, ktoré sa píchali, bola to kyselina hyaluronová, ktorá sa píchala vo veľkom objeme do prsníkov. To bolo kedysi. Našťastie, ja som ešte vtedy bola študentka, alebo proste len som to vnímala a vlastne sa to behom 2 rokov zakázalo. A dovtedy strašne veľa pacientiek postupilo takéto niečo a zistilo sa nakoniec, že to má absolútne kontraproduktívny a až by som povedala škodlivý vplyv. Takže určite by som aj na také nejaké, že wow, novinka, prvé niečo, opatrne s opatrnosťou vždy počkala aj nejaký čas, aby teda sme aj videli nejaké štúdie, vždy tá my to volám, že evidence-based medicine, že vlastne evidencia založená na nejakých dôkazov, že vždy je dobré, keď vieme, že tento produkt bol vyskúšaný, väčšinou to sú všetko produkty, ktoré sú skúšané buď klinickými štúdiami, alebo niekoľkými rokmi až 10 ročiami a že sú teda bezpečné. Tá bezpečnosť ako u mňa, ako číslo 1. To, že to ako dlho vydrží a čo je samozrejme tiež dôležité, ale tá bezpečnosť pre toho klienta je úplne, že alfa omega. Tak určite aj čierny trh sa rozmáha v tejto oblasti. To je neskutočné niečo. Ja som teraz bola na kongrese napríklad v zahraničí a napríklad botulotoxínov, čo som tam videla druhov, tam bolo asi 10 druhov botulotoxínov rôzneho druhu, cez čínske a neviem aké a proste a tie ceny, ktoré som videla jednotlivé, jak sa líšili, ja som sa zhrozila. No je to drsné, aj celý si myslím, farmaceutický priemysel, nevidíme úplne veľkých vecí, aj tie štúdie môžu prebehnúť veľmi povrchne, čiže nemôžeme vždy úplne zaručiť aj vlastne ten výsledok, ako to celé prebehne, lebo tento svet je, myslím si, že extrémne rýchly, povrchný a plytký, takže... Určite. Ale v každom prípade ten lekár, ktorý robí takýto zákrok, v podstate ide so svojimi vedomosťami, ako keby do toho boja a berie za to celú zodpovednosť. Takže v tom je to, čo ja nechápem, že ak to robia lekári, ako si to vôbec dovolia, alebo ak sa nejaký problém stane, tak to väčšinou býva veľmi vážny problém, alebo nejaký prúser, ktorý ani nevedia veľakrát riešiť. Alebo nevedia, prečo musia byť pripravení na to, aby sa niečo také stalo, pretože stať sa to môže aj lekárovi. Samozrejme, ale my sme na to školení, ako sa vysporiadať s takýmto rizikom, čo robiť a ako to robiť, ale lekársky pracovník, ktorý má nejaký kurz 1-2, ktorých ja mám asi 500, tak akože po 2 kurzoch jednoducho sa nikto nenaučí píchať botox. Bohužiaľ, ani botulotoxín, ani píchať výplne, to sa proste nedá. Je to tak, no, takže vážené diváčky, určite keď sa rozhodnete už pre nejaký ten zákrok, alebo teda, že niečo chcete so sebou robiť, ako prvé si určite overte kliniku, do ktorej idete, pozrite si referencie a dneska to môže byť naozaj pekne vyzerajúca klinika, ale tá pravda môže byť niekde inde. Všetko je o ľuďoch, všetko je o tých odborníkoch, ktorí tam pracujú. Takže preverte si ich referencie, ich vzdelanie a naozaj si vyberte takého vhodného doktora alebo lekára alebo lekárku pre seba, o ktorom viete informácie v čo najširšom možnom rozsahu a vidíte jeho prácu, že pred a po
Napríklad pani doktorka má určite v tomto perfektné referencie, čo sa týka práve tej prirodzenosti, lebo vidíte, aj sama vyzerá veľmi krásne. Nebudeme spomínať vek, ale teda určite nevyzerá na svoj vek. Takže vždy si to dajte nejako tak tie informácie čo najviac, oveľa viac sa venujte tomu prezisťovaniu a hlbavejšie hľadajte čo a ako, až potom sa rozhodnete pre ten, ktorý zákrok, pre tú ktorú kliniku a samozrejme konkrétneho lekára. Pani doktorka, máte vy ešte niečo také na záver, čo by ste chceli vo všeobecnosti odporúčiť ženám, keďže máte bohaté skúsenosti aj z jednej a z druhej strany? No určite by som chcela doporučiť alebo odporúčiť, aby veľmi dobre zvážili, čo si idú dávať, aby to bol lekár, aby to bol vždy lekár, aby to bol lekár, ktorý je skúsený, aby to nebol začínajúci lekár, keď už teda, aby ste vedeli, do čoho idete, aby ste vedeli, čo vám do tej tváre dávajú. Je to dôležité aj preto, že keď napríklad prídete potom niekde k inému kolegovi, tak vie sa on orientovať, že čo ste mali robené, ako ste, lebo môže sa stať naozaj nejaká komplikácia, niečo a my vieme potom riešiť, či to môžeme rozpustiť, nemôžeme rozpustiť a podobne, kedy to bolo aplikované. Takže nie je zlé, keď naozaj tie pacientky majú tie výpisy, majú u seba, aj sa o to zaujímate, že čo budete mať aplikované do tej tváre. Samozrejme, by som povedala, že treba sa naučiť, že aj to starnutie patrí k životu. Nie je to niečo, čo vieme úplne zastaviť. Vieme to trošku spomaliť, vieme to zmierniť, ale úplne zastaviť sa to nedá. Samozrejme, treba myslieť na to, že my sami vieme tomu starnutiu veľmi ho spomaliť alebo zmierniť práve tým životným štýlom, takže zdravý životný štýl a všetky tie veci k tomu, naozaj dostatočný pitný režim, pravidelné stravovanie a dostatočný spánok. Vy ste sa čudovali, ale dostatočný spánok rastie s vekom. Takže naozaj, čím sme starší, by sme mali akože naozaj aspoň tých 6-7 hodín spať. A pokiaľ sú workoholíci, ktorí nespia, tak sa to veľmi prejavuje aj na tej tvári. Odrazí sa to určite aj na kvalite celkovej života. Takže ja určite ešte apelujem na ženy, aj keď to bude znieť ako moralizovanie, ale alkohol a cigarety absolútne devastačne pôsobia na pleť a na celkový anti-aging proces. Takže toľko za mňa z môjho zdravého životného okienka. A ja vám veľmi pekne ďakujem momentálne pani doktorke Regine Pauliniovej za tento úžasný rozsiahlý rozhovor, že nám venovala čas, že ho venovala vám a pre informácie, ktoré vám určite pomôžu v tejto oblasti trochu lepšie sa rozhodnúť, aký zákrok je pre vás vhodný. Ďakujem veľmi pekne, pani doktorka. Ďakujem aj ja a držím vám všetkým palce, hlavne starnutie patrí k životu. Ďakujeme pekne za sledovanie. Čauko, ahojte. Dovidenia. Hotovko.